kolenka. A teraz si zacvičíme Gravity jogu. Vhodná je od 14. týždňa, keď vám váš lekár dovolil cvičiť a cvičíte a cítite sa v poriadku. Môžete si sadnúť do tureckého sedu, ak máte pomôcky, môžete si dať napríklad bok pod zadok alebo polster. Nájdeme si nejakú príjemnú polohu, nastavíme sa, aby nás už neťahalo. A môžeme si zatvoriť oči, nastaviť sa na cvičenie. Zatiaľ sedíme tak, ako máme príjemne. A iba sledujeme svoj dých. Môžeme si dať ruku jednu na brúško, jednu na hrudník, podkľúčne kosti. A iba sledujeme svoj dých. Môžeme sa prihovoriť bábätku v brúšku, povedať mu, že sme si prišli zacvičiť. Takže je všetko v poriadku. S ďalším nádychom vyrastieme od sedacej kosti, stiahneme ramena dole od uši. V nádychu skúsime uvoľniť panvové dno a s výdychom ho vtiahnuť. S nádychom uvoľníme panvové dno a výdych vtiahneme. Taký pocit, ako by nám bolo treba na vecko. Teraz nádych a výdych. Stále si držíme podsadenie panvu, aby sme si nepreťažovali kríž. Ramena stiahneme dole od uši a hlava sa ťahá hore, ako keby chceme vyrásť. Prikývneme veľké áno. A nie. Tak, zastaneme v strede, zase sa pozrieme doprava. Nádych a s výdychom opíšeme brado, kľúčne kosti. Nádychom sa chceme pozrieť za seba, ramena držíme rovno. A zase výdych. Nádych a výdych. Zastaneme v strede, krúžime ramenami, pár krúžkov dozadu a pár krúžkov dopredu. Tak, super. Dáme si ruky na kolena a iba trošku pookrúžime trup, koľko nám je príjemné. Môžete mať zatvorené oči, ak je to pre vás v poriadku. A zmeníme smer do druhej strany. Tak, zastaneme v strede. Môžeme si dať pod zadku, ako to máme. Uložíme si ľavú ruku celo pred laktie na podložku. Pozrime sa hore do pravej klane. Sedacie kosti ostávajú prilepené. Nájdeme ako taký kvietok vo váhu sa ukláňať na jednu a na druhú stranu. Nádych. Pozrime hore do dlane a výdych. A nádych. Zopakujeme ešte raz a zostaneme na jednej strane, stiahneme ramena dole od uši a tú hornú ruku natiahneme o čosi viac, aby sme uvoľnili rameno, trup. Vymeníme druhú stranu. Zase stiahneme ramena a tú hornú ruku natiahneme o čosi viac. Vrátime sa naspäť hore. Vystrieme si nožky. Dáme trošku širšie a pookrúžime členkom. Trošku prekrývime chodidla na jednu, na druhú stranu. Tak, a spolu, ako také stírače na aute, keď prší. Držíme rovný chrbátik. Dáme pozor, aby ruky boli vedľa tela, aby sme tak nevyseli vzadu. Zastaneme v nádychu, natiahneme špičky dopredu a s výdychom pritiahneme k sebe, vyrastieme od sedacích kostí. Nádych a výdych, nádych a výdych. Zopakujeme ešte raz, nádych a výdych. Spojíme chodidlo do motýlika, zakývkame, uvoľníme bedrové kluby, držíme rovný chrbát.
dokončíme. Prináškame si na chrbát. Ak by to pre vás nebolo príjemné, kľudne zostaňte v sede. Vo vyššom štádiu tehotenstva môže tlačiť dolná túto žila, čo môže vadiť. Tak. Môžeme stať ruky na brúško. Nádych. Chceme dvihnúť najprv brúcho a postupne ten nádych vyťahujeme hore pod kľúčne kosti, také dýchanie do bránice. A výdych. Ešte jeden nádych. A výdych. Ruky stavíme vedľa tela a vystreté ruky s nádychom dvíhame hore. Dávame pozor, aby sa nám neodliepali kríže. S výdychom vrátime naspäť. A zase nádych. A výdych. Sme ešte 3-krát nádych. Nádychu možno uvoľniť aj pánvové nohy. Výdych. Vzťahujeme. Nádych. A výdych. Dokončíme. S ďalším nádychom pôjdeme dvíhať hore celú pánvu. Výdych ukladáme stavec, postavci dole, podsadíme pánvu, položíme hore. Zase nádych hore zadok, do nízkeho mostíka a výdych pomaličky dole. Ak by ste počas cvičenia cítili, že vám tvrdne brúško alebo že je to nepríjemné, dajte si prestávku. Ešte 2-krát výdych, nádych a výdych. Pritiahneme si kolena k sebe na šírku brúška a pohojdáme sa na jednu, na druhú stranu. Pomasírujeme chrbát. Tak staneme v strede, robíme pár krúžkov od seba. Sebe. Voľné bedrové kolby, esy kolby. Tak pomaličky dokončíme. Uložíme nohy dole. Dáme si chodidla na šírku podložky, ruky rozpažíme. Pôjdeme s výdychom uložiť kolena na jednu stranu, hlava sa pozrie na opačnú stranu. Nádych a výdych. Ideme v rytme dýchu. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Zopakujeme ešte raz na každú stranu. Pomaličky sa cez bok otočíme a prejdeme 4. Nastavíme si držanie, ruky sú na šírku ramien, pod ramenami. Prsty sú od seba, lakte sú povolené, laktové jamky smerujú na seba. Kolena sú pod bedrami. Hlava je v predĺžení s chrbticou. Dávame pozor, aby sme nemali prehnuté kríže. Podsadíme pánvu. Keby si chceme tak viac prituliť bábätko a pritiahnuť ho vyššie k chrbtici. Dáme si pár nádychov. Stotožíme sa s touto pozíciou. 2 nádychy. S ďalším nádychom pridáme pohyb, dvíhame pravú ruku, s výdychom uložíme naspäť a druhá ruka nádych a výdych. Nádych. Stále držíme pevné brúško, dávame pozor, aby sme rameno neťahali hore k uchu. Trápezy chceme mať uvoľnené. Dokončíme posledný. Budeme vystierať nohy. Nádych dozadu, oprieme špičku. Výdychom vrátime. Nádych, druhá strana. A výdych. Ramena ťaháme dole od uši, odtlačíme sa od dlaní. Zopakujeme ešte 2-krát. A zastaneme v strede, zakrúžime celým telom, kľudne si môžete zatvoriť oči a ťahať sa, ako vám je to príjemné.
kde si to telo žiada. A zmeníme smer. Maličky dokončíme, zastaneme v strede. Skontrolujeme si nastavenie, či sú ruky a kolena tam, kde majú byť. S ďalším nádychom pôjdeme nastiahnuť pravú ruku a ľavú nohu. Nádych. S výdychom uložíme naspäť, strážime si kríže. Odtlačame sa od tej ruky, na ktorej sme zostali stáť. Nádych. A výdych. Poďme ešte dvakrát. Dokončíme posledný. Uložíme ruky pod ramená, sadneme si na pety a natiahneme si dieťati. Čelo oprieme o podložku. Do dieťaťa môžete ísť kedykoľvek počas cvičenia, ako si to vaše telo žiada. S ďalším nádychom sa vrátime naspäť na 4, preklopíme chodidlá do podložky a prejdeme do psa dole hlavou alebo do strechy. Otlačame sa od dlaní, ramena ťaháme dole od uši a brúško sa snažíme pritiahnuť k stehnám. Podošľapujeme jednu, druhú petu. Naťahujeme lítka a stehna. Pomaličky dokončíme, uložíme dole kolena. Uvoľníme chodidlá a vykročíme pravou nohou k pravej ruke. Predýchame, vyrovnáme chrbát. Nechceme sa hrbiť k tej hrudnej chrbtici. A s ďalším nádychom sa odtlačíme od pravej ruky a pozrieme sa hore do ľavej dlane. Stiahneme rameno. Máme 3 nádychy. Držíme aktívny stred tela. Uložíme dole. A vrátime naspäť. Vymeníme druhú nohu, vykročíme ľavou. S ďalším nádychom ideme do otvorenej rotácie. Máme 3 nádychy. Uložím ruku dole. A vrátime koleno. Sadneme si na pety, koleno dáme širšie od seba, aby sme ho nechceli prebrúškom. Preručkujeme si doprava a natiahneme o čosi viac ľavú ruku. Uvoľníme ľavé rameno. Preručkujeme na druhú stranu ešte. Vrátime sa do stredu. S nádychom pozrieme medzi dlane. Vrátime sa na 4. Preklopíme chodidla do podložky a ešte raz prejdeme do psa dole hlavou. Podošľapujeme jednu, druhú. Pozrieme sa medzi dlane. Pricupítame do hlbokého predklonu. Môžeme si chytiť lakte, povedame sa na jednu, na druhú stranu. Hlava je úplne uvoľnená. Dotkneme sa zeme a pomaličky rastieme, stavec po stavci, hladkáme si nohy. Tak. A nádych. Si ruky pred hrudník. Tak. Pomaličky zakrúžiť pánvou na jednu, na druhú stranu. Dáme sa chodidlá na širšie. Rozpažíme ruky, zakrúžime v zápestiach na jednu stranu, na druhú. A ideme do predklonu. Priručkujeme sa k pravej nohe. Dáme si 3 nádychy. A ešte k ľavej. Vrátime sa do stredu. Dáme si nohy trošku vyššie. Prejdeme do žaby, čupneme si, spojíme si dlane, stiahneme ramena, trošku sa v tom pohojdame, otvárame pánvu, uvoľňujeme bedrové klby. Tak.
zastaneme. Nádych uvoľníme dlane a s výdychom zatlačíme do seba, stiahneme ramená, hlava ako by chce sa vytiahnuť, posilíme medzilopatkové svaly, zase s nádychom uvoľníme. Výdych zatlačíme. Tak a ešte jedenkrát nádych. Výdych zatlačíme. Pomaličky. Uvoľníme. Môžete si ľaškať. Alebo sa napiť vody. Nájdete si polohu, aká vám je príjemná. Môžete si ľaškať na bok. Ak máte bolster, tak si môžete dať ten alebo nie tak deku. Ľahneme si na bok. Nájdete si takú polohu, ktorá vám je príjemná. Položiť toľko vankušu, koľko sa vám žiada. Doprajte si teraz oddych po cvičení. Ja sa s vami učím, disciplíne ešte poleškajte.